patrzymy tym sposobem, że w pierwszym radzie pójdą juniorki w poradzie fitness, bodyni, bikini. Poprosiłbym was, keby tu wtedy nie był nikt, len tie dotyczne dziewczata, ano? Potom si vás tréner reprezentácie pán Korpán zoberie bokom a bude sa vám rozprávať. V ďalšej poradie budú muži, kulturisti, klasici, fyzikmeni. Nakonec pôjdu juniori. Pochopili ste? Tak poprosil by som juniorky, keby sa šli nejakým spôsobom pripraviť. Budete tu stáť v lavkách. Áno, o jedné by som poprosil, keby táto miesto zostala prázdna a boli sme kúčení funkcionári. OK, OK? Kde? Ja ju tu vidím, že pán poďme. Ja to poďme. Tak. A jedne na to. Ja tu Prokop. Tete pôjde on tak 70, lebo 6 tu tady nie. Máme, to máme. Vladislav Kinder, máme. Máme meno. Balatín. Erik, Balatín. Kubo. Ten vyšiel či do toho 90, to tomu každý čas. Vás do základovky pojďme. Tak, tak sa. Na to, čo sa je Kubo. Na ní. Tak, tak, tak. Koľko teraz vážiš presne? Je sa jedno, tak. Chlapci, čelom. Chlapci, čelom, za. Natočte sa zem, rukuje komisia. Dvojky bicep spredu pripravy. Teraz. Ďakujeme. Široký hrtový hrudník spredu. Nezakladaj sa, na čo sa dá? Držku bo. Dobre. Hrudník z boku zubovolnej strany. Zozadu dvojky bicep. Ďakujeme, široký krčový hrudník dozadu. Ďakujeme, tricep z ľubovolnej strany. Chlapi, brucho, stehna a pás. Poďme. Stehna, kúho. Dobre, chlapi, tak ideme po ostatné strany. Kde? Všetko, viac nemáme. Ondrej, zatančím. Do 175 kategória. Dobre, proste master, dobre. Boris Palovič, do 180. Robert Kokavec, na 180. Peter Bela, na 180. Levente Tarkány, na 180. Martin Hiben, na 180. Chlapi, pozrite sa, Pravo, bok. Natočíme sa na nás, chalani, na nás sa natočíme, Boris.
Bravo, Bog. A bravo, Bog. Tu nás dále teď už nemíjí. Dvojky víte, připraví teraz. Široký chrbtový, hrudní zpředu, připraví teraz. Ďakujeme. Hrudní z boku zubovolej strany, připraví teraz. Ďakujeme. Dozadu dvoja. Ďakujem. Široký krtový ľudí. Široký krtový. Dozadu dvoja. Ďakujeme, tricep, z boku sú dovolené strany, teraz Bakovskova, ako sa volá. Koľká to to bylo? Ďakujem, že sa nájde. Rúko stehnula pás. Teraz pán, ďakujeme vám. Tak. Chlapci, celou tak. Čelom vzad. Dvojky více. Připraví teraz. Ďakujeme páni široký, kto vyhrú vpredu. Teraz. Ďakujem. Hrubý skok z ľubovolnej strany pripraví. Teraz. Chlapci, zo zadu urobí vítej. Teraz. Široký krtový. Teraz. Dobre, chlapci. Rudy, z boku sú dovolené strany. Ďakujem. Dodám dvoja. Pripraví. Teraz. Dvoja. Ďakujem. Široký krtový, teraz. Ďakujem, tricep, z boku zubovolnej strany. Ďakujeme, brucho, stehná, pás. Teraz. Dobre, ďakujem. Ešte raz. Teraz máš koľko kilo? 89. Napíš 89 kilov. Výška. Výška. 175. 94. Dobre. Pane, ďakujeme. Pavol, Kodelka. Má 1,76. Ďakujem.
Toți iniciați. Toți iniciați. Peter Coșarco. Toți iniciați. Adusă. Victor Vințe. Peter să fiți iniciați. Da, cu poate de tacă. Și voi mai... Bravo, Bob. Bravo, Bob. Bravo, Bob. Bravo, Bob. Postojte chvíľočku takto. Máme? Dacă n-am călătorit, fai, dacă încercai de tu, a, dobre.